Toto je radosť, toto je radosť, pán Mečiar, zdravíme, toto je radosť. Môžeme takto spolu, akože, takto, počkajte, tuto svetlo, tak, počkajte, z tejto strany, tak aby svetlo nasvietilo, takže toto je pán Mečiar. Čo som včera zažil. To sa nedá odvidieť, to sa nedá odzažiť. Vážení a milí, musím stráviť, ešte som to nestrávil. Ale už nebudem robiť toto video, lebo ja mám iné videá s týmto videom s Harabínom a plno rozrobiť videí, tak ide toto video spraviť a spolu toto ideme stráviť. Čo som včera zažil, čo som včera videl. No, musím si dať to troška proseko, lebo takú kopu kokotov, koncentrovaných megakokotov, pozor, nie kokotov, plno kokotov je nás na svete, ale megakokotov koncentrovaných na jednom mieste prvý raz som zažil. No vážne, milí. Prosecco bolo na akcii v Lidl, tak som si tomuto videu. Lebo hovorím, ešte to trávim. Moja myseľ to ešte trávi len. Stravuje, proste som to nestrávil. No dobre, poďme na to. Nech to skončím, idem pracovať na Harabinovi. No, pred pár dňami, včera bol 26. A predtým asi deň, dva predtým, môj vlastný agent Milan Weissabl mi poslal SMS-ku. My volali, ja som mal tedy na tichý režim, mal poslal SMS-ku. Rudo, prídi, takže pozývam ťa, neviem, kde to je, pozývam ťa 26. o 16. hodine v hoteli Bratislava. Bude snem, 11 strán, ideme spraviť jednu stranu proti týmto slnečkárom. Tak som sa, toto musím ísť, všetko odložím, všetko odkladám, Harabínové videko odkladám, všetky videko odkladám, Trubančíkové video, dutok Čaputkové video, všetky tie videa odkladám a idem 26. do hotelu Bratislava pozrieť na tento historický snem, kde 11 politických strán ide spraviť jednu politickú stranu, ktorá má zastaviť slnečkárov, no týchto kokotov, Beblavého a Kisku a Hlinu a tu proste ten odpad slovenského národa. No, dobre, tak ideme. Tam o 15. pozerám, tak tam bolo pár ľudí tam bolo. No a dobre, pozerám. Môj asi ten režie tam príde, že tam je Mečiar vzadu. Tam sme boli, v bare sme boli, že tam je Mečiar vzadu. O,
To fajn, to možno aj Mečiar, to, on tiež Čusin chcel zakladať stranu, lebo čo? Možno aj on je v tom jeden z tých jedenástich, týchto, tak to bude sila. Mečiar plus 10 politických strán, toto bude protislnečkárska sila. Tak som vyšiel, pán Mečiar, toto, no. Si to pozrite, teraz sa to dal na tú malý klip. No a potom tam čakám, nevidím, že by tam nejaký sa tam hrnuli nejaké 11 politických strán, že sa tam hrnul nejaký, ale vidím, tam bol Tanko, neviem, ja sa volá prvým menom, ja ho poznám, už však aj video mám s ním spravené spred úradu vlády. No a tak som išiel tam za ním, on sa ale tají, tak kurí šopa, ja som si myslel, že kto predreša, keď tu idete takú historickú vec urobiť, že sa ide spojiť jedna z politických strán v jednu politickú stranu, aby... A on sa tam tají, schováva sa, no není to, lebo si, a boli tam nejakí iní takí dobre živení Rómovia, tak a tak si to pozrite, čo tam bolo, no. Dobre, no, tak fajn. Čakám, že tam prídu nejakí iní. No, tak, medzi tým, čo som videl? Kocába. Som tam videl. No tak pravda, že ja keď vidím aj keď je to havlovský kokot, kocap, tak ja nepoviem. No, takže som bešiel s týmto Mečiarkom, no a potom pozerám, tak kurný šopa, nevidím to nejaké, ono je, že kde to bude. Idem pozrieť tam je nejaká sála, pozerám, vidím tu nápis. Stretnutie s Mečiarom. No tak dobre. Stretnutie s Mečiarom a kde bude ten kongres tých 11 strán? Nikde. Tak som si dobre. Tak to môže, toto je to. Možno, že on bude zastrešovať tých 11 strán, neviem. Tak. Takže. Čakám. Na čo sa z toho vyklulo? Nakoniec som zistil, že tu nebol žiadny kongres 11 strán, že tu prišiel Mečiar a niekto mal nápad, že keď tam bude Mečiar, že tam prídu a navrhnú mu, že aby sa stal, aby proste spravili túto jednu stranu z 11 strán. Lenže všetko títo kokoti, čo tam boli. Ja som tam nepoznal všetky, ale tak viem, Romana Rujka to poznám. On tam bol. Tanko tej z politickej strany, on tam bol. Potom tam bol ten vnuk sestry Jozefa Tisa. To je takto. On je nejaký šéf nejakej ľudovej strany, proste nejaká ľudová strana. A on, jeho babka, bola sestra Tisa. To znamená, jeho otec, teda keď mala syna, jeho otec bol synovec Tisa. A tento je syn toho otca, takže to by bol ako synovec druhej generácie. Tisov synovec druhej generácie, alebo neviem, jak by sa to dalo nazvať. Keď váš otec je synovec Tisa a potom čo ste vy? Synovec druhej generácie? Neviem, no. Ale to je taký korunovaný kokot. Ja už som ho mal viackrát, tam som stretol v parlamente, už som viackrát, máme videa, vykladujem si pamäť ten brlo zlodejov, čo tam bol. Proste nikdy so mňou nechcel spraviť rozhovor. To je taký chuj, on si myslí, on keď je nejaký synovec druhého pokolenia alebo druhej generácie synovec Tisa, že on nemusí hovoriť. On nemusí nič hovoriť. Jemu stačí, ja som synovec druhého pokolenia Jozefa Tisa, ja budem tuto šéf pro národných síl, však kto iný. No a proste, tak tuto uvidíte to.
No a si pozrite, kto tam iný bol. Ja vám dám ten záber celého, tento tlstý. To vyzerá tiež na nejakú stranu, neviem z ktorej strany je. Popozerajte sa z tohoto záberu obecenstva, koho tam iného rozpoznáte, ja ich tam nepoznám. Ale bol tam ten Peter Socha tiež. Tak video mám, s Peter Sochom mám video, trpazník, ktorý kope do kotníka. Si pozrite, počkajte, tuto v rohu, to ičko, dám si to, pozrite. On tam bol a proste... Bullshit. Mečiar tam mlátil prázdnu slamu skoro 2 hodiny a čakám, kde bude ten návrh vytrojené na strán. Čakám a nikto nič. Takže tu vám seknem celé video, si to pozrite, posúďte sami, vy mi tu napíšte do debaty, čo si o tom myslíte, aké ste mali postrehy, pretože ja hovorím, ja nepoznám všetky ľudí, čo tam boli, ale čo som ja z tohoto všetkého gather, čo som ja zhrnul? Zhrnul to môžem takto. Nejaký kokoti, neviem, či to bol Ruhík, alebo Roman Ruhík, alebo Peter Socha, alebo niekto z týchto géniusov, dostal nápad. Ideme spraviť z týchto 11 strán jednu politickú stranu. A značené s Mečiarom. Pôjdeme za Mečiarom a dáme mu tento návrh. Nech sa on postaví do toho čela. Budeme ako 11. A ak doteraz sa nám nepodarilo dostať do parlamentu, nevadí. Teraz, keď budeme mať jednu politickú stranu, a budeme 11. na prvých 11. miest budeme my, ako šéfovia politických strán. Roman Ruik tam bude, bude tam tento pán Tanko tam bude, potom ešte, to tam možno neviem, Peter Socha má politickú stranu, možno on tam bude. Proste to, aspoň my, náčelníci, budeme v parlamente. Keď naše politické strany nebudú v parlamente, nevadí, ale my budeme v parlamente aj s Mečiarom. Mečiar môže byť číslo 1 na kandidátke a ostatné. Takže asi takéto niečo títo kokoti mali vyhútané, lenže nevedeli, alebo nevedeli, koho tam dať, aby to navrhol Mečiarovi. Takže nikto to Mečiarovi nenavrhol. Počúvali tam, jak Mečiar tam mláti prázdnu slamu, chodili tam okolo neho, ale nikto ani necekol. Jak malé deti, keď sa dohodnú, ty počúvaj, povieme tatkovi to a to, áno, povieme mu to, toto mu povieme, áno, ale kto to povie z vás? No ty to povedz, nie, ja to povedal. Takže z čoho som ja rozprával toto s mojim Vaskujugendom, Milankom Vajsáblom, že Roman Ruhík mu povedal, že nech tam príde, že nech on to predniesie ako Mečiarovi, alebo no, že on vie lepšie bullshitovať. Takže, ale asi, keď videl môj Vasky, však on, keď je môj Vasky, on není kokot, videl, čo sa tam dialo, jakých kokotov, tak Milanko ani necekol. No a takto dopadla táto akcia zlúčenia pronárodných politických strán v jednu stranu. No dobré, ale teraz poďme sa postarať o niečo seriózne. A to je požehnanie všetkým, ktorí ma podporujú. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vďaka všetkým, ktorí ste ma podporili a ktorí ma idete podporiť. Tu v rohu, to ičko, tam si kliknite, tam je kontakt, kde ma môžete podporiť. Alebo dole v popise vám dám kontakt, máte, kde ma môžete podporiť. A všetko.
každý cent, každé euro, ktoré mi prispiejete, nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. Mene Otca i Syna i Ducha Sveta, amen. Ste požehnaní. Všetky, ktorí si mi prispeli, nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti a všetci, ktorí mi prispiejete teraz, nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Ste požehnaní. No, takže pozrite si tento zostrih, čo som tam urobil. Takýchto kokotov. Takýchto megakokotov. Ja hovorím, buď si Waskyugend, alebo si kokot. Ale títok sú není kokoti. To sú megakokoti. Takže tak. Tuto čakám na môjho asistenta režie a ideme do hotela Bratislava. Tam má byť historický zráz, alebo snem, alebo neviem, čo to je, že 11 politických strán má spraviť jednu stranu proti slniečkárom. Takže som zvedavý, či tam bude aj Kotlebičko, alebo Kolárčičko, či tam bude, lebo to by bola sila, keby sa dali dokopy všetci proti týmto hajzlom, proti Kiskovi a Bebavému a to bandou. No, takže teraz čekám a uvidíme, čo tam bude. Takže bude videjko z tejto historické udalosti. Všetko odložím, mám plno rozrobených videí, odložím ich zase, ale toto idem spraviť. Ďakujem Dobre, zatečí. môjmu asistentovi režie a ideme. No, tak už sme tu, pán asistent. Pozrieť, som nebol 20 rokov, to keď si bolo taká červenú farbu, to malo, tuším, ale ružovú, neviem. Hotel Bratislava, toto kto privatizoval? Neviem, to Sloboda. Čože? Sloboda by to patrilo, ne? Á, neviem. Tu sú nejaké mladé kočky. A vy ste prišli na snem tiež? Nie? A čo tu robíte, len tak? Dobre. Ale tak, dobre, na ozdobu. No. Krásne tu je, one. Sú tu nejakí. No. Dobre. Krásne niečo, toto je vynovené. 10 ľudí, všetko nové. Tak čo toto má byť, že stretnutie občanov s Vladimírom Mečiarom? A tak potom čo toto, že ja som mal informáciu, že to bude nejaké, neviem, že jedného, ja, tak to. Ja som mal informáciu, že túto 11 strán sa bude dohadovať, aby spravili jednu stranu. A tuto pozerám, že to stretnutie s Vladimírom Mečiarom. Tak kurvi šopa. Tak čo je to? Toto je stretnutie s Vladimírom Mečiarom, alebo sa budú dohadovať, koľko strán tu, 11 strán, že chcú spraviť. Moja informácia bola taká, že 11 strán sa má dať dokopy a urobiť jednu stranu proti slniečkárom. Je to pravda? Lebo a teraz tu pozerám, že stretnutie s Vladimírom Mečiarom. A možno, že niekde inde to bude ešte? Nie, toto je problém. No tak kúrnik šopa, tak. No tak sme nevideli. Dobrý. A vy ste Monika Beňová? O, nie, o, ja, Dobrý dobre, deň. o, zdravíme, Dobrý deň. Videli sme sa na národný áno. potok No za život, no. počúvajte. No. Ja som v tom, že tu príde. Že sa tu bude 11 politických strán, dneska sa bude akože rozhodovať, aby spravili jednu stranu. Pozrite, kde to je. Tak o tom ani nevím, se přiznám. Jako to A vám, tam je jenom vím, že tady má být pan Mečo. Áno, však a to som teraz zistil, že tu má být, že to Ano. s Mečiarom. No tak kurník, šopat, tak to neviem. Já jsem tam byl před více než hodinou uvnitř, ještě tady nikdo ani z pořadatelů. Ani ne, nikdo, ne, no. A nevím, jak teď, no. teda jo, jako no. Takže toto je z Raptor TV, jsme se viděli Ano. na pochodě. Zdravím všechny Takže, na Slovensku, no. ze Slovenska, No, dobře. abych to upřesnil. No, dobré, no, ideme pozrieť, teda
toto je zaujímavé. No, není tam ešte nikto, takže... Takže ja som sa tu... Dobrý. Kde je bar? Počkaj. To ešte tu je. No. Dobre, takže... No, takže... Neviem, čo z toho to nakoniec bude. Ja som všetko nechal tak a utekám sem a... Nakoniec, čo tu? Krásny bar. Tu sa ide mečie. Kde? Tu za rohom. O. O, toto je radosť! Toto je radosť! Pán Mečiar, zdravíme! Toto je radosť! To prvý raz... A tak počuj, ja som vás videl, ale to bolo ešte v 95. alebo to, ale prvý raz takto po tom dlhom čase sa videli. Môžeme takto spolu, akože, takto, počkajte, túto svet, takú svetlo, tak, počkajte, z tejto strany, tak aby svetlo nasvietilo. Takže toto je pán Mečiar. Toto je pán Mečiar, no, toto je. Jo, ja som vás chcel stretnúť dávno a spýtať sa vás, čo myslíte, tento experiment po roku 89, čo sa stal, tak vlastne to bol experiment. No, viete, to prechádzajúce generácie tu budovali, spolu sme tu zvelaďovali, budovali. A ono prišiel 89. rok. Neviem, že to len otázku, ale prednášku. Nie, no tak to, aby ten základ, čo, tú pointu, čo chcem povedať, že všetko teraz bolo rozobraté, zašantročené, či... ja som takto rozmýšľal. Bol to omyl, čiže ak vy to veľte ako omyl, že by sme to skúsili spraviť takto. Vrátime všetko späť do bodu 89 a začneme od znova, ale tentokrát to urobíme správne, lebo už vieme, aké chyby sme narobili. Takže sa dejiny neopakujú. Prosím? Dejiny sa neopakujú. No, dejiny sa neopakujú, ale my nejdeme opakovať, my ideme obnoviť. Idete zobrať majetok Nemcom a Francúzom a vrátiť Slovensku? Nie, a vlastne áno, pretože keď obnovíme Československo... To sa nedá. Ale moment. Ani Československo neobnovíme. Keď sa obnoví Československo, Československo nikomu nič nepredalo. Československo si žiadne dlhy nenabralo. Takže tu začneme odznova. Presne ako v roku 1945. Nehovoríte pravdu, Československo začalo privatizáciu. No áno, začalo privatizáciu a preto hovorím, vrátime sa do roku 89. Celé, čo sa stalo... Bože? Dobre, celé, čo sa stalo, vyhlásime za neplatné od samého začiatku, ako Mníchovská dohoda. Vyhlásená od samého začiatku. Takže do 17. novembra 89 bude ten bod, po ktorom už všetko, jak Mníchove. To, čo hovoríte, nie je možné. No ale keď sa o to pokusím... Tady pokus nie je možné. Nemožný... Tak dobre, no, ja sa o to pokúsim. Dobre, pán Mečiar, nebudem vás teraz zdržovať. Ja sa idem pokúsiť a uvidíme. Keď pán Mečiar uvidí, že to ide, pridáte sa k nám. Máte hneď prvú vec, komunistická strana Sovietského zväzu. Stojí obnovenie. Jako? Komunistická strana Sovietského zväzu nestojí obnovenie. Čo chcete obnovovať? Nerozumiem, to bude nejaký hlboký... Význam to má. Dobre, no, nebudem s vami. Ale niekedy bolo by možné s vami spraviť rozhovor. Nie, teraz. No. Teraz sa no, pripravím. Áno, to. Dobre, ďaká. Toto je radosť, toto. Pán Mečiar je tu naživo. Naživo pán Mečiar. Takže vysvetlíme si to. Nedalo sa vysvetľovať, teda si vysvetlíme, kde je. Kde je? A, tu je. No. Takže, Mečiarko. S Mečiarkom ešte bešedúval. Krásne niečo. Vysvetlíme si to dopodroma. Teraz sa to nedá. No. Tak ideme čekať. Vy ste pán Kocáb? Dobrý, môžem si s vami takto... Toto je pán Kocáb z Prahy, že? No, to je krásne niečo. A vy ste prišli na... Tu má byť nejaká konferencia, že vraj. Ne, 11 policií strán chcú robiť jednu stranu, tak som na to zvedavý. Oh.
A čo porábate v Bratislave? Ja som měl nejakú debatu politickú v televízii a jaj, zase odjíždím. Aha, dobre. No, tak je rok 30. výročí. A vy ste bol spevák, vy ste spevák, nie? Také, no, spívam tady s Millerem teďko. A predtým vy ste bol spevák, ktoré skupine ste spievali? Pražský výběr si to jmenovalo. Jaká? Pražský výběr. Oh. Tento... Ale mám solově. Jaj, tak to je krásnejšie. Dobre, takže sme radi, že sme tu stretli pána Kocaba na Slovensku. Takže všetko najlepšie. Dobre, tak to musím. Ďakujem. Ďakujem. Takže, ani sme nevedeli, koľko ľudí tu stretneme. Takže... Pán Kocab, bývalý spevák. Heil Vásky. Heil meine Jugendka. Takže, sú tu aj Vásky Jugendky. Vy ste prišli na večer, ako sme? No, takže, buď si Vásky Jugend, alebo si kom. No, to je, to nie je ako nadávka, to akože je fakt. To. A toto, ona je Vásky Jugendka, ona je niekoho. Ale ostatní uvidíme, koľko tam bude Vásky Jugendov a koľko kokotov, že? Uvidíme tam. No, dobre, tak som rád. Vidíme sa neskôršie. Dobre, ďakujem. Takže, nie všetci sú tu kokoti. Sú tu aj Vásky Jugendy a Vásky Jugendky. Dobre. Prosím? Kde máte Martina Daňo? Martin Daňo je, pracuje v Umenom, bol vo Francúzsku, behá všade, takže ja tu kryjem za neho. Takže nemá zmysel, aby sme obidvaja boli na tom istom mieste. No. Tak. Dobre, tak ho pozdravujem. Dobre, tak Messi Martinko, tuto ťa Vásky Jugendka pozdravuje. No, vyriadíme. Však on toto bude vidieť. No. Dobre, ďakujem. Vy tu vyzeráte ako nejakí politici. Vy ste... Nie ste politika? A vy ste tej strane, jak sa volá tá strana? Ja, on je predseda. A tak sa pýtam, že politi- oni sa nechcú ja priznať. Ja nesom politický strana. No a on hovorí, že ste. Ja, tak... hovorím, že je predseda, ale predseda občianskeho združenia. No aj, dobre, takže vidím, že takí prosperujúci ľudia tu sedia, tak preto som môj, že... Ale potom vy máte politickú stranu, nie? Nie? Á, tak ja som myslel, preto tak... Dobre, no. Takže... No, preto sa pýtam. Čo sa tým zmení, že keď mám politickú stranu? No, lebo že vraj dneska 11 politických strán chce založiť jednu stranu. No. A som zvedieť, či vy ste jedna z tých 11. No. Preto sa pýtam. No, tak vy nie ste tá jedna. Vásky, pozri. No. Strana tole... Takže vy ste... No tak dobre, vidíte, tu sa tají. Dobre, on je, sa. Ja nejsou. No, no. Dobre, tak, takže... On to házej na mňa, ale... Tu ešte ďalší 10. Kto sú tí ďalší 10? Ja neviem. Jednu už máme. Ja Mečiar, Mečiar je tu. No. Takže dobre, no. Dobre, no. Takže aspoň jednu policú stranu vieme. No. Ale on sa nedáva do hodnotu. Nie? On sa nedá? Tak ja som počul, že 11... Dneska to má byť 11 politických ja strán. Ja som tiež počul niečo. My preto sa pýtam. Pozrieť. Preto ja som tu robím reportáž, no, aby ľudia vedeli. No, ľudia sú na to zvedaví, no, preto som robím. No. Dobre, tak uvidíme. Takže tak. Oh, zdravím, pani Zelenajová, zdravím, dobrý. Takže... zdravím. Takže... Tak. Aha, už sa to zbieha, už sa to... Áno. Krásne sa to zbieha. Dobre, koľko... toto je môj kolega, toto je... Toto bude na živo? Na živo to bude stejne ako národný pochod za ja, živo. To vy, teda pokud vy máte na to pokud techniku. Pokud bude signál, kdyby náhodou nebyl, mám připravenou druhou SIM kartu. A jo, a...
konkurencia. Áno, čo by konkurencia, to je ono. Ne, napak, přátelé. Áno, to nie je konkurencia. On to robí naživo, ja nemám, ja som žebrák tu, pozri, toto treba... Ale zase neděláte, co můžete, a to, co je ve vašich možnostech, takže... A hlavně, že něco děláte. To si operativnější, pozor, to si nenápadný. Zdravíme nášho ministrantka. Dobre. Dobre. Lasky. Ja, však jasne. Lebo mi hovorí, že no viem. No, tak... Spolu s tým oným a teraz sa nejako... Ale čo by, tak máme spolu reláciu. Sledujeme dokopy všetko, čo by... Ja? Dobre, aj teraz ste videli pochod, čo som dal, najnovšie video, pochod. Pochod, čo bolo za život. Len čo si poradíme proti hentej bande, majú všetko v rukách. No, však ja vám vysvetlím v tomto videu. Bude video a vám vysvetlím, ako týchto hajzlov odstavíme. No, teším sa. Takže... Ale my sme na to slabí. My sme na to silní, počkajte. To záleží, kto je za Trumpom, za Trumpom. No, ešte bude vysvetlené. No. Dobre, no. Krásne niečo, toto je. Toto, krásne. Toto je, ale nejak málo je nás, ešte treba viacej ľudí, aby prišlo. Prosím? No však áno, áno, toto je. Krásne niečo. Aj vy ste prišli pozrieť na... Prosím? A vôbec, neviem, nejaká známa tvár. Nie? Neviem, možno niekým sa mýlim. 6-7. Počúvaj, krásne si vyoblíkali. Počúvaj, že dneska tu malo byť, že 11 strán bude zakladať politickú stranu. Toto bola moja informácia. Ja som zistil, že tu bude pán Mečiar, hej? No. A dneska som bol aj späť. Ale ja som zase... Bacherom, dneska mal prednášku, konferenciu, tak som bol natočiť. Áno, no. Aspoň niekde krepaskou, takže... Ticho bol? Mal som inakšiu kravatu, mal som čiernu kravatu, ja. Takže Peťko ma akože zrušil. A zrušil. Áno, nepustil ťa? Ale pustil. Dobre, no. Takže ja som až teraz zistil, že to je o Mečiarovi. Ja som neprišiel, že to bude 11 politických strán. Nie, ja a teraz vedel, pozerajme, že je to Mečiar. Ja som vedel, to čo vidie proste. No, dobre, no tak uvidíme. Uvidíme, toto bude historické videjko. Ďalšie historické videjko. No, dobre, ideme. Takže... Zdravíčko. Zdravím. Pozvazate, vy ste môj Vaský Jugend. Nie som váš Jugend, ale... Ale povedz si, Haj Vasky, budete Vaský Jugend? Haj Vasky. Počkajte, toto je krásne. Haj meine Jugend. Takže nie všetci tu kokoti. Nie, lebo nie. Buď si Vaský Jugend, alebo si kokot. Ale vy ste Vaský Jugend, vy nie ste kokot. Nie som kokot. Tak. No. Takže, a vy ste môj Vaský Jugend? Nie. A chcete byť Vaský Jugend? Prosím. Chcete byť môj Vaský Jugend? Nie. Poviete, ha, Vaský? Nie som mladý. Nie mladý, to či Vaský Jugend, to môžete byť 80 rokov. Keď poviete, ha, Vaský, budete Vaský Jugend. Nie, ja mám svoj projekt. Lebo ak nie ste Vaský Jugend, ste niečo. Dobre, nech sa to hovorí. Viete, čo hovorí? Ja buď si Vaský Jugend, alebo si... Priaznivec. O, Vladimíra Mečiara. No, dobre, tak. Takže to je, to znamená, že nie je Vaský Jugend. To znamená, on nie je Vaský Jugend. Nie je Vaský Jugend? Nie, to znamená, že je čo? Tak. Uvidíme, koľko ich tu máme ešte. Uvidíme, koľko to ešte bude. A vidíte, nie sú všetci kokoti. Čo keby sme obnovili Československo znova? Lebo čo sa tu udialo, aj čo sa tu deje na Slovensku, v Čechách? Ja nemôžu tej dávať rozhovor, že by som... Ale jednu vec vám řeknu, jo. Už nemusím obnovovať Československo, pretože to už je jenom fantasmagorie. Ale jak v roku 1945? Čiže? To nebolo fantasmagoria, bolo slovenský štát, protektorát? Ja viem, a ja se bavím o současné situaci, tak tomu nevede. Ale co bychom mohli udělat, je obnovit československý hokejový tým. No, aj Zelinka hovorí, to Zelinka hovorí. Obnovit Československo bude mať hokejový tým, ale to nie. Tu sa všetko urobí odznova, ale tentokrát to urobíme bez chýb. To je fantasmagoria, to prostě k tomu není.
Ale já bych si to přál, ale proč spekulovat na něčem, co se prostě nemůže stát? Může se to stát. Kde je vola, tam je cesta. Where is the will, there is the way. Nezlobte se, no tak. Co vám na to mám říct, tak to obnovte a vám budu tleskat. Dobré, tak potom, jo. Dobré, tak to pán Kocáb, dobré, toto jsem rád. Pán Kocáb, když to obnovíte, tak je so mnou. No. Já se do toho pustím a pán Kocáb bude pozerať a potom tleskat. Sa přijde. Dobré, dobré. Dobré, fajn, dobré. Nech žije naša vlast. Naša vlast je Československo, moja vlast. A já chcem zomřít v Československu. Hledy, já jsem s Pavlem Tigridem udělal referendum. Podpisoval akci, aby bylo referendum, jestli se máme nebo nemáme rozhodit. Ano, tak to bylo. Víte, kolik lidí podepsalo tu ústavu? 2,25 milionu. No, však to Mečiar a Klaus, co urobili, to bylo proti zákonu. Lebo... Ano, ano, však idem teraz. Dobre, dobre, takže som rád, že pán Kocáb... Zeptejte sa na to stejne. Ano, už som sa ho zeptal. A co říkal? Ne, to nejde, to isté, čo vy. Vy a Mečiar ste na tom rovnako, ale nevadí. No. Dobre, no. Ale však vám, že sme už doček dali a vidíte... No, tak to... Musíme vrátiť všetko späť a začneme odznova, ale tentokrát už vieme, aké chyby sme urobili. Už vieme, čo zle sme urobili. Už to zle nebudeme robiť. No. Dobre, ešte uvidíme. Tak som rád, že pán Kocáb ma podporuje. Dobre, ďaká. Dobre, ďaká. To je krásne. Ešte tak pán Kocáb podporuje obnovu Československa. Tak toto je. Toto je radosť. Toto je. Máme ďalšieho Čecha, ktorý je za to. Lebo veľa Čechov, čo ja poznám, všetci chcú obnoviť Československo. No, tak ako to říkáte niekomu, kto zabraňoval rozpadu. No tak, ano. Říkáte mne, ja som brodoval hodne. A teraz vidíme, že to bol omyl. Vidíme, že to bolo omyl. Rozbitie Československa bolo omyl. Už to je historická skúsenosť. Tak no, ideme to napraviť. No. Tak. Dobre. Do ďaká. Jednoduchá matematika. Český a slovenský národ sú jednovaječný, nebo dvojvaječný, jak chcete, dvojčata. Narodili sa společne. První 20 let žili společně, pak přišla puberta, rozdělili se, pak zase se na nějaký čas dali dohromady a teď už si jde každý svým životem. A pořád to jsou dvojčata. A chcete-li, tak, jak se tak stává, když přežívají, ty sourozenci tak jako ke stáru se stěhujou a zbytek života můžou nebo zjistili, no. Životná moudrost jim dala, že to byla chyba, byla to chyba. A my dvaja patríme spolu. Češi a Slováci patria spolu. A my boli to mládi, bolo, o, ja idem tou cestou, ty idem tou cestou. Ale teraz sme už dozreli na to, že už nikdy viac. Štefánik povedal, bratia Češi a Slováci, nedovolte, aby vás niekto aby nás niekto rozdelil. No ale to bratia Češi a Slováci. A ak to urobíte, bude s nami zle. A je s nami zle. Takže tak. Ďaká. Takže tak. No my sa zoznam, on nechce byť na to. Ale Milanko, ja som tuto prišiel nažhavený, ty si hovoril, že bude tu 11 politických strán, ktoré tu ideme založiť akože... Ano. 11 je tu. Áno. Údajne. A ja ich nikto nevidím, ale pozerám tam, že stretnúte s Mečiarom. A ešte, kde je to oné? Takže toto je stretnutie s Mečiarom. Počkaj, áno, stretnutie s pánom muftým Mečiarom, áno. Vladimírom, ale chcem ti povedať, toto je akcia Romanka Rúhiga, našeho spoločného priateľa. A kde je on? Romanko teraz volal, že prosím, ospravedlni ma, budem asi 15-20 minút meškať. A chudák. Takže, a ja som z taxík zohnal v Bratislave, lebo nemôžu tí súkromní taxíci jazdiť, čo ma rýchlo odvezú. Aha. Tak som 6 taxí služieb volal, nakoniec ma odvezol sused. No. Počúvaj, čo sa chce... Jaký sme krásny, šedivý, nádherný. No, počúvaj, takže, ktorý sú 11 politických strán? Ty vieš, bom povedovať? Vieš čo, tam sú asi 3 a 4, čo ich poznám. No. Ostatných nepoznám. Tam bude aj Kotleba, alebo... Nie, to sú také strany, ako... jak bolo Právo a spravodlivosť, Peťka Puškára a podobný. Ja aj takí žebráci. Ne, pozor, my sme mali 3000 členskú základňu. Mečiar mal 6 000. Ale tento tam nebude, ak sa volá Sme, rodina, Kolár. Nie. Toto budú tie mali, čo každý sú predsedovia a všetci by chceli byť predsedovia. Ale všetci by chceli byť náčelníci a nikto nechce byť Indiá. Mečko im minule povedal,
chlapci, zahoďte svoje egá. Máte troch, štyroch ľudí a chcete byť predsedovia. No. Musíte sa zjednotiť. Zjednotiť a Mečiar ich zjednotí. Nie? Neviem, myslím tak 50 na 50. No, dobre. A ale... ty? Počkaj, ty povedz úprimne, koľko si myslíš? Keď každý chce byť náčelník, nikto nechce byť indián, no tak to dopadne jak vždycky. No ale počkaj, ja chcem vedieť, ale ty si môj Vasky Jugend, ty si? Samozrejme. No, tak povedz Heil Vasky. Ja, Heil Vasky. Heil meine Jugend, takže nie si kokot. Lebo... Milan von Weissabel, píše sa to dvojité V, E, I, S, S, A, B, L. Ale vieš, čo to znamená? S, S neznamená. Ale vieš, čo to znamená, ak nie si Vasky Jugend, si čo? Si kokot. No musím byť, ne, musím ak byť LGBT, si... alebo Piča Putová. Alebo si lebo kokot. Piča Putová mi povedali ľudia na Facebooku, že prečo je nadávam. Môžem, nenadávam. Pani, ja som spisovateľ, pani sa píše PI.Čaputová. Čiže to vychádza P. Čaputová. A pán napríklad Vasky sa napíše P.Vasky. Čiže P. Vasky. Dobre, takže ak nie si Vasky, si kokot. Povedz. Áno. Povedz. No, ak by som nebol Vasky Jugend, tak musím byť totálny zot. Presne tak. Dobre, ideme pozrieť na večer. Telefón. Jaj. Už som s ním bešedoval. Idete, vy idete na... Nie, je tu aj pán Dariu? Nie, on, ja ho zastupujem. Chcete ho pozdraviť? Ja som ho kedy zastupoval ako advokát, takže ja ho pozdravím každý týždeň. No tak... Keď mu telefonuje. Pozdravte ho. Ahoj, Daňo. Ahoj, Daňo, pozdravujem. No, takže vidíš, Daňo, každý ťa tu hľadá. No. Ale nie, ja aj vás som rád, že vás vidím. No, dobre, ďaká. Pán Mečiar je tam. Áno, idem, bude videjko. No. Majte sa pekne. Dobre, díky. Takže, mesie Martinko, všetci sa tu pozdravujú, všetci sa tu hľadajú, kúrnik šopa, ty si tu není. No, čože? A sme v situácii, že treba si vybrať alternatívu, či toto zostane, alebo bude niečo iné. Samozrejme, že hľadáme, že niečo iné, dneska nie sme sami. Dneska tá iniciatíva zmeniť to, ide o to najvyššieho zo Spojených štátov. Včerajší odkaz rokovania Spojených národov hovorí, hľadte si každý svoj záujem, hľadte si svoje národy, svoje štáty, starajte sa o ne, nestarajte sa o globalizmus. Globálne problémy existujú, je to svetlo, je to vzduch, je to voda, je to zem. Ale globalizmus ako systém moci a vlády, ktorý bol nastavený demokratmi Spojených štátov a ovládol veľkú časť zemegule je nás úplne. Ten je Spojený štát tvrdo v boji s konzervatívcami typu Trumpa. A teraz Slovensko stojí takisto pred otázkou. Príjmeme heslo, Slovensko je na prvom mieste? Na prvom mieste vo vzťahu všetkým. Ja hovorím, že budeme vystupovať z medzinárodných organizácií, režisér, ale budeme si tam hľadať svoje. Nebudeme asistent režie musí ísť na ďalšiu akciu. Nevyhovuje Slovensku, nevyhovuje. Nevyhovuje, nevyhovuje. A musíme si vedieť vyberať túto cestu. A tieto voľby, ktoré teraz budú, svojím spôsobom zasiahnuje na Slovensku a dávajú otázku. Je Slovensko pripravené na to, aby išlo svojou konzervatívnou cestou? A konzervatívnou cestou znamená, aby obnovilo funkcie štátu. Aby dokázalo obnoviť funkcie hodnot, tie, ktoré tu boli, najmä hodnoty, kresťanské hodnoty, spoločenské, iné morálne, ktoré začali v globalizme zapadať. Či sa bude vedieť vyrovnať s vecami, ktoré súvisia s rodinou? Či sa bude vedieť vyrovnať s vecami, ktoré súvisia s úctou človeku, človek ľudským hodnotám, ľudským slobodám? Napríklad máme u nás slobodu tlače. Povedzte a uvidíte. Uletíte z roboty, alebo si vás požičajú niektoré orgány, alebo zatkajú ústa, nepustia a tá tlač je jednofarebná celá. Takže vlastne okrem týchto takých stretnutí, ako robíme ten deň, tá sloboda nie je. Takže vraciame sa teraz s týmto témama. Základná otázka týchto volí. Zotrvajú globalisti, to znamená hegemonisti sveta, alebo prejdeme na pozíciu, ktorú prešla Amerika pred 4 rokmi, 3 rokmi. Amerika first. My budeme si hovoriť Slovensko na prvom mieste. Vo všetkých javoch, vo všetkom, čo robí, vo všetkom, čo potrebuje,
Robo mal takú heslo Fico. Ja viem, že to je správne. Slovensko prv? Ja som to hovoril v roku 1998. Slovensko najprv. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika. Čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko. A nie, čo je dobre pre Európsku úniu, nie, čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom, čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre. Čo je pre nás dobre, to je prvé. Keď je to nesprávne, tak nerob to nesprávne. Toto je základná otázka týchto volieb. Aký smer politického vývoja? Nie, treba byť opatrnejší a počkať. Ale ja ti poviem, tam vzadu sú pagáče. Ide o tento vývoj. Idem na pagáče, poďme, poďme. Poďme na pagáče. Je dosť pagáče. Máme prečenia v obnotech dvoch veciach. Prvá súvisí s obranou a obraným priestorom. Trump povedal, príjmite zodpovednosť za svoju obranu, Amerika vám nemusí platiť. A platíte to vy. Na to bola reakcia Macrona a Merkelovej. No prosím pekne. To sú pagáče, vážení. Takže dáme si pagáče. Poď. Čo samozrejme vyvolalo veľkú reakciu, tak ale zvol. Sa vôbec dovolať Washington. Takže, kde som tu na ráno? Som tu na pagáče. Pre nás je poslávané politické otázne. Čože? Minister zahraničných vecí považujú celé svoje rozhodnutie. Rokuje pre Makal. Ale ešte Žigami nemohol by vyvinúť. Jako? Že Žigami chcel by jedno video. Nepočujem. Žigami nemohol by video. Kto? Ja? Nie, to sú meso, mňa peniaze. Jako? Meso, pýto, vodou. Polívať sa si, nepolívať. Lásky, ubiť. Jasne. Ty si Martíňan? Jasne. Bojď hál lásky? Heil, lásky, povedz. Heil, však to vo Švédsku sa tak zdraví. Nie, tu. Heil. Heil, lásky. Heil, man jugend, to da vidíš. Takže, ak nie si lásky, jen si kokot. Takže, ty si lásky, jen ty kokot nie si. Dobre. Ale, kedy je to. No, ja. Dáme si pagáče, dobre. Večerové pagáče. Ale dá sa to vrátiť len pohybom cez vládu, kde nás sme milióny 500, koľko by nás zostalo? Počúvaj, tam sú pagáče, poď. Idem, idem, poď. Takže otázka sa zdá byť jasná pre nás, povedzme, čo sme tu, ale nie je jasná. Vásky ugen? Co? Môj vásky ugen. A bude to zložitý problém, kde by šlo pohľadný. Povedz, háj. Povedz, háj, vásky. Háj, vásky. Na Slovensku. Háj, máj, aj rudy. Aj rudy. Trvá veľmi dlho, na predchádzajúcu úroveň nie je možná. Takže nie ešte sú to kokoti. Lásky vendy. No, dobre, dobre, pagáče, toto, nie, kto toto robil? To je také čerstvé, dobre. Vážený. Pagáče, dobre. Dlho nemám pagáče. Nerad viem veľa. A glukóza, že to bude, ale tak ešte dobre. ...kedy kandidovala premiérka Radičová, mimochodom predsednička Serešovej nadácie, to ľudia tiež dlho nevedeli. Poď na pagáče. Tak tá vtedy vychádzala z niektorými tézami. Teraz som si podával ruku s harabinom. Áno, kde? Do električky. Áno. Kde je harabin? Neprišiel? Od zastavky skoro vystúpil. No, tam sú pagáče. Kocá, Miško, no, som videl. Som... Mám rozhovor. No. Poď. No, neviem. Je to za hrabo, tak hoď. No, no, ja mám. Tak zase Slovensko budeme musieť povedať. My sme teraz zistili, že India zistila, že to je občianska televízia. Včera ráno som to zistil. A sme tam zaradili. Ja som sa podivil. Otváral som občiansku televíziu a vidím odstavce videa. A na spodku G7 občianska televízia. No prosím, takhle. G7 občianska televízia. Tam to je. Ja som to otvoril. Pretože to máte videa.
No prosím. To je teba som našiel. Tam. No, dobre. Ty si tiež G7-ka. Uh-huh. A teraz neviem, či hospodársky alebo kultúr. Uh-huh. G7-ka. Dobre, pagáče. Máme tú filozofiu ako tí dobrí ľudia, vieš? Ja. Dobre, pagáče. To je tak hlas to počuť? Áno. Tak aj pán doktor, toto má ako to sa. Andrej. Vy ste ten právnuk, ty so právnuk, nie? Poďme von, vy so rodina, nie? Poďme von. Mám von. Čo je dobré Spojených štátov, zatiaľ nevidíme, že by išli jednotky do pohybu a že by vynúcovali veci vojenské a to bolo. No, vy ste akože, vaša babka bola sestra Tisa, nie? Tak to nejak? Nie. A ako je to? Nebudeme teraz znovu rozprávať, budeme počúvať kolečko. Potom sa možno budeme rozprávať. Prosím, vás. No to všetko vládne v Praze s nami. O čo tu ide? Tu bol nasadený kasinový efekt do našej ekonomiky. A nech tu ktokoľvek tu vládne, Dalaj Lama, môže tu vrájsť, keď Matka Teresa žila, možno aj Matka Teresa, proste hocikto, tu nič nezmení. Pokiaľ tu do ekonomiky nebude prichádzať viac, než odchádza. Ja som vysvetloval, však ten kasinový efekt som vysvetlil v roku 1994. Si pozrite to, vy, ktorí si nevedia, tuto mám link. No a pokiaľ tu nikto nepríde so spôsobom, ako ekonomiku postaviť tak, aby viac do nej prichádzalo, než odchádzalo, tu nikto nám nepomôže. Ani Dalaj Lama, ani Mečiar, nikto. Ani taká strana, ani onaká strana. Oni tam sa dostanú, budú ryžovať, no a budú brať veľké platy, ale národ sa bude zbedačiť. 30 tisíc, minulý rok, 30 tisíc ľudí sa prepadlo do biedy. A to preto, lebo je tu kasinový efekt. No a pokiaľ toto nezastavíme, tento kasinový efekt, sa to bude ďalej prepadať. Ďalej sa to bude prepadať. To zastaviť sa dá jedine, že obnovíme Československo a naštartujeme našu výrobu, našu produkciu, naše stavebné sú presne tak, ako to bolo od roku 1918. No, pozriem sa, čo sa tu deje. No, Mečiar tam mláti prázdnu slamu a kde je Roman? Neviem, idem mu zavolať. No, tak kurva, ide organ. Počkaj, ty toto všetko točíš? No a ne? Takže musíme dať Coca-Coli a toto dáme tuto, tomu to tu není. No dobre. Kurva, takže... Vy sa poznáte? No on sa zatajil. No, som povedal, že taký prosperujúci... Ja sa pýtali, či som politik. Ale vyzerá taký prosperujúci. Od malička. Vyzerá jak náčelník. Vyzerá jak náčelník nejaký. Neviem, aký náčelník, ale vyzerá jak náčelník. No. Ja som hneď sa opýtal, tak som pýtal, keď tam sedeli, že? Čo sa vás pýtal? No, no. Ale nie som politické stavenie, ja som nikdy nebol. Tak môžete sa zoznámiť, pán Rudovasky. Teší ma. No, a zapamätaj si, Richter to není ako Vasky. Richter je ako Weissabel. Vieš? No. A Ďuso Grulo, to ani neviem, odkiaľ pochádza Grulo. Odkiaľ to je? Ale je inžinier, pozor, no. Náš. Tak dobre, hej, to je jedno, ak študuješ a ťa to baví, a máš tomu vzťah, počkaj, stane sa inžinier. Počkaj, viceprimátor Moldave nad Bodvom. No proste. A v tom bol. A prečo nie? Už si není, ale bol si. A prečo nie? Čiže pozor. Prečo nie? Títo naši Romáci majú aj veľké zásluhy. Dobre, a ja som niekedy tvrdil, že Romo... Nie. Ja som ty si hovoril, že ty smradí, čo sú v parlamente, že to sú. Tam tie hajzli, čo sú, ale... Kurvia, kokotí. No, a ja som nie... No. Aj, prosím, pekne. O, Weissabel tam je.
No, tam besedujú. No, pokračujeme. Ideme pokračovať. Počúvanie. A koľko je nás? Budujeme štruktúru inštitúcií spolu a viac milionové štáty a jedna z tých milionov. Prečo nemôžu komunovať v osobách, ale na osobách? Aha. Zdraví. Toho sa vás nevidel. Toto je pán, no, viem vaše meno, ale si nebe spomenuli. Počkej, jak sa to voláte? No, rýchlo. Ja viem vaše meno, ale... Jako? No, povedz si vaše meno. Ja viem jeho meno, ale si neviem spomenúť. Peťo, druhý meno. Mám video o ňom s názvom Trpazlík, ktorý kope do kotníka. Kurde, kde ste boli? Tuto na vás čakáme. Čakáme tu na vás. Kde ste s frajerkou tam niekde? A v advokátskej komore som bol doteraz od rana. Kde? V advokátskej komore. No, a čo tam ste robili v tej komore? Študoval som. Kurva, vzdelával. Toto je právnik, pán. No, jak som, ja, Rúhy. Vásky, buď ticho. Kurva, to je spadanka. Ďakujem, pán Rúhy. Ďalej sa dostávame do systému ďalších štátnych inštitúcií, a to je Peťo. Toto je spadanka politické. Slovenská. Politická smotanka Slovenska. Peťo a Ruhy. Ak sa to zhorší, to znamená, že to, čo prišli, nie slovenší. A treba hľadať aj v súdnictve. Nemôžete nikomu požičať peniaze. A potom tri roky čas. Takže to je smotanka. Peter Socha, Roman Ruhy a pán Tanko. Kúra, to vy neviete, čo ste tuto zameškali. Asi ste zameškali, pretože ja vám tuto ukazujem. Dobre, no tak, takže idem si von zafajčiť na čerstvý vzduch. Na čerstvý vzduch. No, sme mali fajčovku predstavku, ideme pozrieť, čo tu bešeduje ešte. Musíme hovoriť aj o tom, že Maďarsko veľmi ostro vystupuje proti obmedzeniu. Čakáš na diskusiu? Áno, čakáme na diskusiu a keď nebude diskusia, tak ju vyvoláme. Pozdrav Martina Daňa. Martin Gadaľa, pozdrav. Pozdrav. Sloboda a sloboda. Posílame pozdrav Martinovi Gadaľa. A prídi sem. My si, Martin, toto sú tvoji kamaráti. Tvoji kamaráti ťa pozdravujú. Prepačte. A teraz sa bude bešedovať. Teraz sa bude bešedovať. Situáciu, v akej sa nachádza naša spoločnosť. No ic bešedovať. A aj keď nie je veľmi zamýzlý, myslím si... Priatelia Martina Daňa. Priatelia Martina Daňa idú bešedovať s Mečiarom. Aby sa tie malé strany, všetky tie, ktoré sú národno-kresťanské, aby sa spojili. Ako to urobiť, to je nie len na ňom, na niektorých aktivistoch, ale na vás všetkých. Takže nech sa páči vaše otázky. Pán Mečiar, môžem hneď sleku? Chcem vám položiť otázku. Čo platí, Slovenská republika alebo Európska únia? Teraz, je suverenita deliteľná? Priateľ Martina Daňa bešeduje. Ako by ste označili človeka, ktorý vydal svoj ľud a svoju zem nepriateľom? A čo ste spravili proti ilegálnej prezidentke Zuze Čaputovej? Za prvé, nositeľom zvrchovanosti je Slovenská republika, nie Európska únia. Áno. Európska únia je združenie, na ktoré štáty dočasne predniesli výkon nejakých povinností. Tento dočasný výkon povinností výkladom Európska únia rozširuje na európsku byrokraciu, ktorá to robí viac ako má povolené.
Ale nositeľom zvrchovanosti je Slovensko. Zvrchovanosť sa mu nedá odňať. Štát, ktorý sa zvrchuje zvrchovanosti, nie je. Ak myslíte na prejavy Lajčáka, ktoré mal teraz zahraničí, že zvrchovanosť sa delí a že sme odovzdali časti zvrchovanosti, nemôže byť minister. Právne. Takéto múdrosti pána Kláňiho. Takto, počkajte. Tu si zase rozoberieme a rozdielme si chybu, čo sa stalo. Čaputová po prvom kole bola napadnutá pánom Štefánom Harabinom a rozhodnutá. Keď sa pýtate, čo zdravím. Viem o tom, zdravím, pán. Už ja to, čo sa stalo, Robert Fico, predseda ústavného súdu, zastavil odpis toho ústavného súdu. Na rozhodnutie toto je môj... bolo treba najmenej 7 sudcov. Toto je môj vásky úkaz. Ja mám takú radosť. Ja mám takú radosť, že vás vidím. Toto je môj vásky úkaz. Pretože buď si vás vidím, alebo si kokot. Ale toto je vásky úkaz. Toto není kokot. Ale toto je radosť. Aby mal rozhodnutie, išiel a prijal som prezidentky po druhom kole. Ale tento Peter Socha, on vásky úkaz nie je. Ak sa pýtate, čo som robil, tak som hľadal aj tie zdroje, ktoré išli z tej agentúry, čo som o nej hovoril, cez koho išli, koho išli, či ja to bola agentúra, z ktorého štátu, ja. Ako tie voľby robila na to bola moja osobná. Ježe, ty nie si Vasky. Ukladíte o to, že ako to, že určite vyskuje. Nie. Určite nie je Vasky. Takže keď určite nie je Vasky, tak určite je kokot. Teraz som dal 4 súdcov. Samozrejme, má tam dvoch poradcov, jeden je Tyšin Kubina, druhý je Mazák, tý je Vyberduš, ktorý je Vyberduš. Vidíte niekoho, kto určite nie je Maskev, určite nie je. Pán Danko, aj vy chcete bešedovať, nie? No. Danko chce bešedovať tiež. Aj vy chcete bešedovať. Áno. No. Aj tento chce bešedovať. A možno aj pán Socha chce bešedovať, nie? Nechce bešedovať? No. Iba revolúcia to pomôže. Nič iné. Pán doktor Mečiar, ja by som sa chcel opýtať. Spomenul ste, že pán Soros vám pomohol, že v tých voľbách ste mali toľko, koľko ste mali, ale vy ste mali byť navrhnutí za rozdelenie Československa na Nobelovú cenu. Kde to skončilo? To by som sa rád opýtal. Návrh na Nobelovú cenu bol, boli sme navrhnutí s pánom Klausom. Nobelovú cenu dostal Jigsa Grabin a Yasser Arafat. My sme skončili druhý. Počas môjho pobytu Spojených štátov boli to diplomati americkí, ktorí povedali, že pri udeľovaní tejto Nobelovej ceny bolo veľké nedorozumenie a stačila malá intervencia, aby sme to boli my dvaja. Lebo aj Yigsa Grabin, aj Yasser Arafat patrili k bojovým útvarom, nie k mierotvorcom, mali na svedomí veľa životov. Takže skončilo to tam a viacej sa nikdy tento návrh neobjavil a neopakoval. Nie je záujem Európy, ani záujem sveta podporovať mierové rozdeľovanie štátov a národov na iné útvary. Zoberte si, čo by zostalo z Európy. Ďalšia otázka. Aby do 3 až 5 minút každému, čo potrebuje pomôcť. Takže vyzerá to tak s tými 11 stranami. Tu sú všelijakí náčelníci. Nie je tu veľa Indiánov, ale sami náčelníci nejakých strán. No ale nikto mu to zatiaľ nenavrhol. Pán Mečiar, my chceme 11 politických strán sa dať dokopy a chceme si spraviť jednu politickú stranu. Nikto mu to nenavrhol. Začal propagovať istý spôsob rozmýšľania filozofie a vrhá už dneska svetu veci, ktoré by mali akože spoločnosť zaujímať. Že běží rozhovor, že byste se představil lidem v České republice, kde vás můžou najít a tak dále. Dobré. Představit. Tady je opět Raptor TV a vy se můžete představit a můžete si v podstatě udělat reklamu. Rudolf Vasky, to jsem já. Já jsem se přišel
tu, že čo sa stalo po roku 1989, bol hrozný omyl. Bola to chyba, omyl a jedine, ako je to možné napraviť, tento hrozný omyl, je urobiť to, čo každý rozumný človek bude robiť. A to vráti všetko späť, obnoviť Československo a začať odznova. Pretože teraz my už vieme, čo sme spravili zle. Už vieme, aké chyby sme robili pre privatizácie. Už vieme, čo to najhoršie, ako sa dá spraviť, vieme, ako sa dá spraviť to najhoršie. A keďže to vieme, už teraz spravíme len to dobré. V roku 89 my sme nevedeli, ako robiť veci dobré. A výsledok bol, že sme robili iba zlé veci. Takže, rozumní ľudia, musíte uznať, po 30 rokov bol to omyl, čo sa stalo v 89. Vrátime všetko späť, obnovie Československa, začneme odznova. A na toto už je prax. Tam som večerom hovoril, o, to sa nedá, dá sa. Už to bolo spravené, v roku 1945 sme to spravili. Už je na to precedens v medzinárodnom práve. Áno. Takže my nejdeme čo vymýšľať nejaké hovadiny. To už je zabudnuté v medzinárodnom práve. A urobíme to presne tak, ako urobili sme to v roku 1945. Kde sa vyhlásila celé obdobie, celá Mníchovská dohoda neplatná od samého začiatku a Česko to bolo obnovené. A toto už sa spravíme teraz. Vyhlásime celé obdobie po roku 1989 za obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. Vrátime všetko späť a z jednoho dňa na druhý obnovie Československo. Tak, ako to bolo v roku 1945. A tentokrát to urobíme správne. Všetko, čo sa tu zadlžilo, všetko, čo sa tu rozpredalo, nemá právnu relevanciu, pretože všetko začína od roku 89. Takže my nebudeme platiť tieto dlhy Českej republiky a Slovenskej republiky. My nebudeme túto niekoho vyplácať, čo tu poskupovali naše továrňa, našu zem, naše pôdu. Vykopneme ich von, pretože Československo nikdy nič nepredalo. Československo do roku 1989 nič nepredalo, nič nesprivatizovalo, žiadne dlhy si nenabralo. Haló, tak ideme to spraviť a začneme od znova. Češi sú za to, máme v Česku přátelé, Slováci sú za to a teraz to ideme urobiť. A dáme dole tieto režimy, zákaz politických strán, my už nepotrebujeme politické strany, naša ústava nám umožňuje priamo urobiť voľby, urobíme voľby priamo. Prvá vec, čo bude legislatívne, zákaz politických strán a začneme od znova. Takže tak.